Vítam vás v 22. časti nášho tutoriálu, kde sa venujeme programovaniu Karla alias Sokobana v jazyku C prostredie NetBeans a narazili sme na programátorsky dosť náročné úlohy. Tak pokračujeme v nich. V predošlých dvoch tutoriáloch sme si vytvorili funkcie add_elements, getWhole and printRecord. Len zopakujem, že táto funkcia pridá do nášho zoznamu nový prvok. Táto funkcia načíta celý záznam, vytvorí celý zoznam z tohto súboru a printRecords vlastne vytlačí celé tento zoznam. Dnes pokračujeme funkciou sortWhole, ktorá buduje zase typu item. Vstupný parameter bude vlastne prvý prvok v zozname a ako pomocnú premenu si zadeklarujeme typu item, názov first element. Ďalej, keďže ide o triediacu funkciu, ktorú si vytvoríme, tak dáme aj pomocnú premenu temp. Neskôr uvidíme prečo a integer ičkom pre cyklus for, pretože v C nemôžeme deklarovať v samotnom cykle for, ale musíme mimo tohto cyklu, čiže ďalšia nevýhoda C, ktorých je samozrejme viac, a keby som ich mal menovať, tak tento tutoriál by prerastol na veľké množstvo častí a to nechceme. Ale čo chceme je priradiť first elementu element, teda to, čo vstupuje do funkcie, aby sme si to zapamätali. A teraz samotná funkcia, samotné telo tejto funkcie, respektíve logika, na základe ktorej bude prebiehať to celé triedenie. A C už má funkciu quicksort, ktorú samozrejme nevyužijeme, ale vytvoríme si vlastný cyklus, kde to tie prvky budeme premieňať. A keďže v hre Sokoban najlepší hráč má najmenej krokov, tak budeme to zotriedovať vzostupne, čiže od najmenšieho po najväčší. A to triedenie bude prebiehať, bude sa prechádzať celé to pole tých záznamov a bude sa porovnávať, ak nasledujúci záznam je menší ako súčasný, tak sa tieto pozície vymenia. Na to nám bude slúžiť táto dočasná alebo respektíve pomocná premena. Takže na to, aby sme prešli všetkými prvkami a aby sme všetko aj zotriedili správne, budeme potrebovať cyklus for, v ktorom bude vystupovať ďalší cyklus while. Keďže sme si zapamätali, koľko prvkov máme v našom zozname, je to premena index A, tak túto premenu môžeme smelo použiť v cykle for, a to rob dovtedy, pokiaľ neprejde všetkými prvkami. Tak a vnútri prejde ešte raz všetkými prvkami, čiže takéto duplicitné, nie je to duplicitné, ale viacnásobné prechádzanie týchto záznamov nám zabezpečí, že ten zoznam bude zotriedený správne a všetky prvky budú zotriedené. Čiže while element, to je vlastne súčasný prvok v tom zázname, ale samozrejme musíme na začiatok povedať, že element je prvý prvok
A v tom cykle while sa to bude trošku potom meniť. While element sa nerovná 0, čiže pokiaľ je prvok ešte v danom zozname, tak čo chceme, aby robil? Opýtame sa, ešte dáme ďalšiu podmienku, ak element nasledujúci sa nerovná 0, čiže okrem toho aktuálneho, ktorý by sa nemal rovnať 0, ale tento cyklus je preto, aby to prešlo celým tým poľom záznamov. Takže ak nasledujúci prvok sa nerovná 0, čiže môžeme vykonať to porovnanie, na základe ktorého bude potom prebiehať výmena tých údajov, tak dáme tu ďalšiu podmienku if element next score, čiže ak skore ďalšieho elementu alebo prvku je menšie ako hodnota súčasného skore v elemente, tak chceme, aby sa tieto dva prvky prehodili. A teraz nie som si istý, či to môžeme robiť priamo, ale radšej nie. Ako som spomínal, nie som príliš expert v týchto štrukturovaných zoznamov, záznamov a takýchto vecí. A prečo? Pretože dnešné moderné programovacie jazyky ponúkajú možnosti, ako sa týmto zložitým konštrukciám, dá sa povedať, vyhnúť. Takže string copy, prekopíruj string do tempu z elementu. Ďalej do tempu daj skore aktuálneho elementu. Čiže vlastne teraz temp má v sebe meno hráča aj aktuálne skore súčasného elementu. A takže teraz môžeme, keďže to máme uložené, súčasný záznam, môžeme ho prepísať. Môžeme ho prepísať nasledujúcim záznamom. Čiže element next player, sme prekopírovali to meno a ešte skore to bude tiež element next score a už iba nahradíme nasledujúci prvok tempom, čiže elements next score je rovné temp score a pre nahradenie stringu použijeme tú funkciu string copy, kde prvý parameter je destinácia, do ktorej chceme kopírovať a chceme to kopírovať do next player. A čo chceme skopírovať? Temp player. Tak, to by sme mali. A čo nám ešte zostáva urobiť? Po každom prejdení týmto cyklom chceme nastaviť element na ďalší element na nasledujúci. Čiže posunúť to na ďalší prvok. Čiže next. A samozrejme táto funkcia musí niečo vrátiť. A čo? Samozrejme odkaz na prvý element. Takže teraz by to už malo fungovať. Sort whole, funkcia, ktorú sme si vytvorili.
A čo nám ešte zostáva v tejto časti tutoriálu? Odtestovať túto funkciu, a to tak, že našemu aktuálnemu záznamu povieme, aby sa zotriedil sort all. Tak sa to volá, áno. A prvý prvok je P, či naša premenná. A teraz ešte budeme si vypísať zotriedené prvky records P. Čiže teraz by malo vypísať najprv tak, ako ich načítal zo súboru, potom ich zotriedi a vypíše zotriedené podľa toho, koľko krokov dosiahli. Pričom prvý záznam bude s najmenším počtom krokom a potom stále sa to bude zvyšovať. Skúsime si to spustiť. Ako vidíme, načítané bolo v takomto poradí. Stanley mal 15 krokov, John 25 a Tomáš 4. Po zotriedený na prvom mieste je Tomáš so 4 krokmi, Stanley je na druhom mieste s 15 a John s 25 na treťom mieste, pretože nie je až taký dobrý ako títo predošli dvaja. A Tomáš, keďže mal 4, tak to je trošku cheaterské. Asi si upravil nakoniec ten textový súbor, lebo level, kde treba použiť len 4 kroky, musí byť naozaj primitívny. Alebo si to stačí prepísať v Hall of Fame.txt. Tak, pre tento tutoriál to je všetko a stretneme sa pravdepodobne v ďalšom tutoriáli, kde si dokončíme to 10. cvičenie. A za chvíľku nám bude celá séria finišovať. Tak zatiaľ.